Rakovina čreva je bežným typom rakoviny v Spojenom kráľovstve. Je to rakovina, ktorá sa nachádza v črevách vášho traviaceho systému. Črevo, kde sa potrava a voda absorbujú a odpad sa odstraňuje, je oblasť, ktorá môže byť postihnutá rakovinou. Ľudia vo veku od 50 do 74 rokov sa vyzývajú, aby sa nechali otestovať na rakovinu čreva pomocou súpravy na kontrolu čreva doma. Táto súprava sa pacientom posiela každé 2 roky poštou. Existuje množstvo príznakov, na ktoré si môžete dávať pozor. Patria sem nepríjemné pocity v bruchu, krv v stolici, bolesť zadočku, hnačka alebo zápcha bez zjavného dôvodu. Ak máte príznaky, ktoré trvajú 3 týždne alebo dlhšie, mali by ste sa porozprávať so svojím praktickým lekárom. Hoci príznaky nemusia znamenať, že máte rakovinu čreva, kontrola bude znamenať, že akákoľvek liečba môže začať čo najskôr. Ak má váš praktický lekár podozrenie, že môžete mať riziko rakoviny hrubého čreva, pošle vás na ďalšie vyšetrenia. To môže zahŕňať biopsiu, odobratie malej vzorky čreva na kontrolu rakoviny. Môžete pociťovať úzkosť, ale ak vám diagnostikujú rakovinu čriev, zdravotnícki pracovníci vás podporia, aby ste dostali správnu liečbu. Zdravotné služby sú bezplatné a dôverné. Vaši zdravotníci vedia, že môžete byť nervózni, ale sú tu, aby vám pomohli. Chceme zabezpečiť, aby ľudia v našej lokalite v Bradforde mali screeningové testy čriev urobené včas. Pomôžte nám, aby ste sa mali dobre.